A to čo si teraz urobil? Jaj. Toto sa nemalo stáť. Toto si posral. Prečo si otvoril toto video? Nebolo ti dobre tak, ako si bol? Teraz hrozí, že prídeš o svoj pokoj. Toto si chcel. Tou dobrou správou je, že toto video sa netýka nikoho z prítomných. Ale zlou je, že toto video hovorí takmer o všetkých ľuďoch. Aj o tebe a mne. Tak, a teraz si vyber. Ak si myslíš, že si protirečím, dobre si myslíš. Ale neprotirečím si o nič viac, ako si kedysi protirečil istý krčmový génius, ktorý sa ma nedávno silou mocou snažil presvedčiť o tom, že svet je zlý a ľudia sú obyčajné svine. Takže aj ty si prasa? Pýtam sa ho. Ja nie. Vieš, Ivan, keby všetci ľudia boli takí dobrí, ako som ja, svet by bol rajom. A bol som vybavený. Ostalo mi už len povedať presne tak. Máš úplnú pravdu. Alebo ty by si na mojom mieste mu odporoval. Už to vidím. Zlaté oči. Ale potom ako to je s tým svetom? Teraz sa idem ja zahrať na takého krčmového génia. Dobre si pozri nasledujúcu nahrávku. Oh my god, what? Hovorí o nás viac, ako sme si ochotní pripustiť. Že nenormálna pohoda. A prasiatko si chrochtá v blate blahom. Ktože by si už nechrochtal blahom? Akoby aj nie. Prasiatko je nádherné. Vypasené. Blato krásne vonia. A kúpeľ v ňom blahodárne ochladzuje v horúcom lete. Až človek stráca orientáciu v tom, že kto tam je človek a kto prasa. Človek si predsa do blata neľahne. Nie? My sa radšej budeme vybaľovať v bahne svojej malosti a úbohosti. Radšej si budem krochtať v radosti nad tým, ako dobre sa ja mám. Nie všetci sa majú tak dobre ako ja. Plným právom mi môžu závidieť to, ako sa ja vyvaľujem v mojich nedostatkoch a úbohosti. A koľký by mi chceli ukradnúť to moje bahnisko, keby mohli. Ale nemôžu. Je len moje. Iba moje a nikomu si ho nedám. Všetci si pamätajte, že ten môj bahenný kúper v mojich slabostiach si budem urputne brániť. A nedám ho žiadnej svini, nikomu. Radšej zdochnem,
ale nejakú svinu do môjho vysneného bahniska nepustím. A dobre mi zaplatí každý, ak ma bude chcieť z neho vyhnať. Pretože iba ja a len ja som ten, kto si ho najviac zaslúži. Nikto iný. A nech nikomu ani nenapadne, že by mi ho hádam zobral a mal ho len pre seba. A ja by som na tomto smutnom svete ostal bez môjho milovaného kúpeľa v bahne. V bahne mojich slabostí a nedostatkov. Čo na tom, že som kedysi v škôlke si vysníval, že keď raz vyrastiem a budem veľký, naozajstný dospelák, že budem vojakom. Alebo prezidentom najmocnejšieho štátu na svete. Či dokonca samotným ujom smetiarom. Čo na tom, že z týchto mojich detských snov a túžob mi ostala len bažurina, ktorú mi ostatné prasce slepo závidia? Ale čo, nech závidia. Vždy je to lepšie, ako keby ma mali ľutovať. Pretože, hoci mi všetci závidia, to moje bahnisko, len ja viem, čo ma to stojí síl udržať ho pri živote a ubrániť si ho pred inými prasatami. A aj matka príroda je sviňa. Prečo? Keď mi moje super ohromné bahnisko vyschne, tak sa zmení na takmer tvrdý betón. Neprestajne musím do neho dolievať vodu. Preto. A koľko závislivých očí so závisťou pozerá na to, ako sa ja mám dobre. Preto. A nakoniec to najhoršie. Ja už viem, že raz príde tá chvíľa a príroda mi vyvedie najhoršie svinstvo, aké si len viete predstaviť. Dopustí sa na mne, ktorý som najlepší zo všetkých ľudí, teda svíň. Dopustí sa zákernej zrady. Pripraví ma o ten môj prasačí život. Veď to je strašné. A ja som taký dobrý, až by človek a prasiatka spolu povedali, že svet je naozaj zlý a ľudia sú obyčajné svine. Všetci, okrem mňa. Ja sviňa samozrejme nie som. Ja som dokonca homo sapiens. Aspoň to tak hovoria na Markíze. Na Markíze pravdu hovoria. Ibaže by to všetko bolo ešte aj inak. Inak. Ale ako inak? Ako inak ešte môže byť svet a ľudia v ňom? A dá sa to? Hlavne nikomu nehovor, že sa to nedá. Veď čo ak sa objaví niekto, kto nevie o tom, že sa to nedá a urobí to? A čo to vlastne urobí? Veď svet bol a stále je hnusný a všetci ľudia sú svine. Všetci rovnako a bez rozdielu. Všetci to tak robia. Aspoň ja som ešte nestretol nikoho tak dobrého, ako som ja. Takže nikto tak dobrý, ako som ja, na tejto planéte svíň nie je. Naozaj? Naozaj nikto iný už nemôže byť aspoň tak dobrý, ako som ja? Alebo iba ja o takom človeku neviem? A ak by náhodou aj bol, tak ako ho mám hľadať? A kde sa tá cesta začína? Ono to nie je vôbec ľahké tú cestu objaviť a prísť po nej k takému človeku. A čomu za to vďačíme? Každý zdravý človek je zajatcom otrokára,
ktorého nevidíme. A vôbec nič o ňom nevieme. Pozri si nasledujúce zábery a rýchlo pochopíš, o akom otrokárovi je reč. Tým otrokárom je totiž každý sám sebe. Ja viem, že sa tomu nechce veriť. Ale naozaj dopozeraj toto video do konca a potom si všetko dobre zváž. Veď kto vie? Čo ak je šťastie momentálne tak unavené, že si sadne trebárs aj na bola? Aspoň sa o to pokús, alebo si spokojne zalez do svojho bahenného kúpeľa a chváľ sa ním pred inými prasatami. Je to len na tebe, čo si vyberieš. A tak je tu otázka. Je na tomto svete vôbec niečo také, čo človeku nehrozí nebezpečenstvom sklamania sa? No áno, existuje. A práve o tom je aj Spinozov projekt. To možnosťou je taký prístup človeka k sebe a svetu, ktorý môžeme pomenovať ako adekvátne chápanie. Povieme si niečo málo o rozdiele medzi adekvátnym a neadekvátnym chápaním. Ukážeme si to na takomto príklade. Toto tu je býk vo svojich najlepších rokoch. V porovnaní s nami je to obrovský tvor. Takmer nekonečný zdroj sily, pri ktorej treba byť naozaj riadne opatrný. A tento kruh, to nech som ja. Dobre? Je tu otázka. Čo sa to s nami deje vtedy, keď takého býka zbadáme? Pre nás je to taká situácia, ako keby sme sa mu zahryzli do chvosta. Ako keby sa koniec jeho chvosta dostal do našej mysle. Do mojej mysle. Svojvoľne som sa mu zahryzol do konca chvosta, ale on to ani len nezbadal. Tak malý a bezvýznamný som pre neho ja. Ani to nezbadal a pokojne sa ďalej pasie na mladej trávičke v aréne. Žiaden problém. Vôbec nám nevadí, že sme v aréne a čakáme na príchod toreadora. Ale keď ten toreador príde a začne tam robiť svoje rodeo, vtedy rýchlo pochopím, čo to znamená byť zahryznutý býkovi do chvosta. Lietam na konci jeho chvosta ako malá loďka vo vlnách rozbúreného oceánu. Žiaden div, ak sa chvosta neudržím a bík sa ma zbaví. A možno to ani vôbec nezbadá. Tvrdo dopadnem na zem a smutne sa pozerám na to, ako sa mi v diaľke strácajú svetlá odchádzajúceho vlaku. A som rád, že som to vôbec prežil a ten vlak ma nerozdrúzgal. Ak sme doteraz hovorili iba o neadekvátnych ideách, ktoré máme každý deň, logicky je tu aj iná možnosť, a to tá, že my môžeme mať o nejakej veci aj ideu adekvátnu. Teda taký poznatok, ktorý zodpovedá skutočnosti nejakej veci. Čo to znamená, keď má človek adekvátnu ideu? Čo sa deje v mysli človeka, keď máme adekvátnu ideu? Zase si to ukážeme pomocou tohto býka. Keď mám adekvátnu ideu toho býka, vtedy som býka nespozoroval len tak náhodou, nečakane, ale moja myseľ si ho v sebe vytvorila. Áno, stvorila si ho pomocou príčin, ktoré tvoria podstatu samotného býka. Ja viem,
Určite je to dosť nečakaná predstava, vytvoriť si v mysli ideu býka pomocou jeho príčin. Ale predpokladajme, že také príčiny poznáme. A toho býka sme si v mysli vytvorili. To znamená, že naša myseľ sa mu vtedy nezahryzla do konca chvosta, ale celé to obrovské zviera akoby prehltla a zjedla. Vtedy náš poznatok o tom býkovi naozaj zodpovedá skutočnému zvieraťu. Ten býk v našej mysli nestratil nič zo svojej obrovskej moci a sily. Práve naopak. Naša myseľ vtedy narástla, zväčšila sa tak, že ten býk je celý pohltený našou myslou. Ako keby bol vo veľkom balóne. Ale to je predsa úplne iná situácia mysle človeka oproti tej, keď som sa mu zahryzol do konca jeho chvosta. Však, pretože si naša myseľ toho býka v sebe vytvorila z jeho príčin, náš život je jeho životom. Mimo našu myseľ by umrel. Len naša myseľ je jeho arénou, v ktorej môže predvádzať svoju silu. Čokoľvek, čo urobí, nech sa usiluje o čo len chce. Nech behá, fučí, skáče, kde chce. Vôbec ničím nám nemôže uškodiť. Práve naopak. Jeho moc, energia, jeho schopnosti a sily sú vtedy našimi schopnosťami. Čokoľvek, čo ten býk urobí, všetko sleduje len jeden jediný cieľ. No a tým je posilnenie a zachovanie našej vlastnej existencie. Mojej vlastnej existencie. Vidíme ten rozdiel oproti našim neadekvátnym poznatkom. Ak áno, tak sme práve videli rozdiel medzi adekvátnou a neadekvátnou ideou. Naozaj v tak jednoduché. A nie je treba za tým hľadať žiadne tajomstvá, ani vedu. Nijaké nie sú. A záver je jasný. Kto chce svoj život zmeniť tak, aby mu už viac nejaký vlak so životnými šancami neušiel, stačí, aby v živote urobil jednoduchú zmenu. Stačí sa prestať spoliehať len na naše pocity, dojmy, zážitky a povrchné názory. Proste prestať sa spoliehať na našu nedokonalosť. To im vďačíme za naše neadekvátne myšlienky a utrpenie, ktoré z nich pre nás vyplýva. Stačí, keď preorientujeme svoju pozornosť na našu schopnosť spoznávať seba a svet adekvátne. Táto schopnosť zrejme v každom človeku, no nie každý ju sám od seba dokáže prebudiť. Väčšine ľudí je cesta k nej znemožnená, čo je obrovská škoda. Ako by vypadal svet, keby ľudia viac používali túto svoju schopnosť? A predsa tú cestu možno objaviť. Predsa človek môže v sebe prebudiť túto svoju schopnosť. Áno. Isté je mnohým ukrytá, keď ju ľudia objavia len tak zriedkavo. Veď keby naša záchrana bola na dosiahnutí každému a dala by sa nájsť bez veľkej námahy, bolo by vylúčené, aby ju takmer všetci ľudia ignorovali. Spinozov projekt je príležitosťou prebúdzať v sebe spiacu schopnosť adekvátne poznávať seba a svet. Neponúka len prebúdzanie tejto schopnosti. On ponúka aj cestu k tomuto prebúdzaniu. My sa totiž v každodennosti veľmi často uspokojíme len s našim povrchným vnímaním skutočnosti. Naše povrchné vnímanie skutočnosti, to je východisko tej cesty. Naša fungujúca schopnosť adekvátne myslieť je jej cieľ.
Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že už aj pohyb človeka po tejto ceste významne likviduje situácie, kedy musím robiť rozhodnutia, ktoré sa v čase často ukážu ako bolestivo nedostatočné. Takže našu schopnosť adekvátne poznávať seba a svet a cestu k jej prebudzaniu nás práve to ponúka Spinozov projekt. Pán Spinoza nám odkázal miesta, ktorými táto cesta vedie. Sú pevne stanovené. Ale to, ako človek bude túto cestu absolvovať a či sa vôbec na ňu vydá, to už nikde nie je určené. To je výlučne individuálna záležitosť každého z nás. Spinozov projekt je tu na to, aby bol človeku dobrým pomocníkom na tejto ceste. Na ceste od sklamaní ku životu dôstojnej ľudskej bytosti. A to je na dnes všetko. Všetko, čo bolo treba povedať. Veľmi sa teším na naše osobné stretnutie. Majte sa pekne. Ale hlavne niečo preto aj urobte. Existuje totiž len jediný človek, ktorý to pre vás dokáže urobiť. Vy.